Odoberajte kanál Politika v kocke a už nikdy neprídete o tie najaktuálnejšie novinky z politiky. Tlačová konferencia lídrov koalície, premiér Robert Fico ostro kritizoval OPOZ dlhé ICIU premiér Robert Fico. Smer SD vystúpil na tlačovej konferencii, kde si nebral servítku pred ústa. Ostro sa pustil do opozície, pričom jej adresoval viacero tvrdých vyjadrení opozícia a krysi v piesku. Premiér začal nešetrnými slovami na adresu opozičných lídrov, opozícia potrebuje poriadne kopiská piesku, do ktorých by mohli schovávať hlavy. Hamba ich očividne nefacká, vyhlásil s viditeľným rozhorčením. Fico tiež reagoval na opozičné protesty, kde sa podľa jeho slov kričalo, že má byť poslaný do väzenia. Žiadne obvinenie, žiadne dôvody na to, aby som šiel do basy, neexistujú ale oni stále kričia, že som mafián, ruský agent, agent Putina a pridávajú ďalšie nezmysly, zdôraznil premiér bezpečnostné riziká a odvolávanie ministra. Fico upozornil aj na to, že Slovensko čelí vážnym bezpečnostným rizikám, ktoré podľa neho opozícia prehliada. Namiesto riešenia skutočných problémov krajiny sa opozícia zaoberá politickými hrami, povedal k téme odvolávania ministra Matúša Šutaja Eštoka premiér uviedol, že opozícia schôdzu sama zmietla zo stola. Naša trpezlivosť s ich správaním má svoje limity, poznamenal a dodal, že návrh na skrátenie rozpravy bol predložený, pretože Slovensko má naliehavejšie problémy než opozičné divadlá. Fico upozornil, že ďalšie hlasovanie o odvolaní ministra už nebude podporené a situácia sa bude riešiť až vo februári Eštok a jeho obrana. Minister Matúš Šutaj Eštok sa poďakoval smeru SD a Slovenskej národnej strane za podporu. Opozícia sa ma snažila odvolať len preto, že som ukončil vojnu v polícii. To je ich skutočný problém, povedal minister Danko za premiéra. Andrej Danko, predseda Slovenskej národnej strany, krátko vyjadril podporu Robertovi Ficovi a dodal, že plne stojí za jeho krokmi. Premiér tak na tlačovej konferencii jasne naznačil, že koalícia je pripravená čeliť opozícii s razantnými opatreniami, pričom prioritou má byť riešenie skutočných problémov Slovenska.